Čistenie olejovaných parkiet je základnou metódou čistenia podľa ENORM D2210. Aby ste našli správny postup čistenia drevených podlah, je potrebné identifikovať konkrétny typ čistenej drevenej podlahy. Ide o utesnené viacvrstvové parkety a tu máme olejované viacvrstvové parkety. Je to dôležité, pretože tieto dve podlahy sú rôzne citlivé na vodu a vlhkosť. Pokiaľ ide o utesnené parkety, túto podlahu môžeme rozpoznať vďaka jej lesku. Na tejto je vidieť rovnomerný lesk, alebo ak po nej prejdete prstom, rozpoznáte rovnomerný, homogénny, hladký povrch. Naolejovaná drevená podlaha má matnejší vzhľad. A keď urobíte ten istý test, budete cítiť alebo počuť štruktúru dreva, čo vám ukáže, že ide o naolejovanú alebo navoskovanú podlahu. Ak môže byť detekcia na mieste náročná, potom je možné opatrne poškriabať povrch pomocou noža a ak sa vytvorí veľmi jemný biely prach, ak je pre vás takáto identifikácia ťažká, potom ide o zatavené parkety. Po identifikácii typu parketovej podlahy nájdete na stránke v našej príručke Reinigungstechnik správne postupy čistenia. Uzavreté parkety znášajú len veľmi málo vlhkosti, preto ich pri údržbe čistíte len vlhkou handričkou. Dobre naolejované parkety znášajú viac vlhkosti alebo mokra. Túto podlahu je možné vytrieť na mokro. Pri základnom čistení je tiež rozdiel. Po čistení rozpúšťadlom by sa mali zapečatené parkety vylepšiť, zatiaľ čo naolejované parkety sa musia ošetriť vhodným olejom. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať, či sa na povrchu, na ktorom sa bude pracovať, a na priľahlých plochách nenachádzajú žiadne predchádzajúce poškodenia a posúdiť možné poškodenia. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na základné čistenie olejovaných parkiet budete potrebovať základný čistiaci prostriedok na báze rozpúšťadiel a vhodný olej na následnú starostlivosť. Pri práci s rozpúšťadlami treba dbať na osobitú opatrnosť. Musí byť zabezpečená dostatočná ventilácia a s rozpúšťadlami nesmú pracovať tehotné ženy, dojčiace matky a mladiství do 18 rokov a v pracovnom priestore sa nesmie piť, jesť a fajčiť. Na toto čistenie sú potrebné tieto nástroje a zariadenia. Magnetická prachovka, prípadne aj vlhký mop alebo vysávač, podlahová umývačka, čistiaci kotúč a červené podložky, chemicky odolný rozprašovač, čistič hrán a rohov, červené ručné podložky a dve čistiace handry. Prvým krokom je odstránenie hrubých nečistôt. Čistiaci prostriedok s rozpúšťadlom sa potom nastrieka na malé plochy pomocou vhodnej fľaše s rozprašovačom na podlahu a nečistoty sa odstránia pomocou červenej podložky a podlahového čističa. Počas tohto procesu sa do červenej podložky zachytávajú voľné nečistoty. Ak je podložka nasiaknutá nečistotami, ju môžete otočiť a použiť tak jednu podložku na čistenie celého povrchu. Čistič s rozpúšťadlom odstráni olej z podlahy, takže ju treba opäť ošetriť olejom na ochranu. Na následnú starostlivosť sa na podlahu položí čistiaca handra s červenou podložkou a do otvoru podložky sa naleje olej. Stačí ohnúť rohy podložky a olej sa bude rovnomerne nanášať pomocou podlahového čističa. Ošetrenú podlahu treba nechať asi 10 až 15 minút vyschnúť a potom čistou handričkou vyleštiť prebytočný olej. Nakoniec by sa podlaha mala nechať vyschnúť 12-24 hodín bez toho, aby sa po nej chodilo,